Ahojte. Vítajte pri dnešnej reportáži, ktorá sa bude venovať Festivalu študentských remesiel. Aký zmysel má pre nás tento deň? No tak pre vás, keď prídete na tento festival študentského remesla, môžete si pozrieť, aké remeslá vôbec existujú. Máte tu rezbárov, potom dokonca som videl cestovinárov, že vedia vyrábať cestoviny, tkáčov, kováčov. A možno niektorý z vás to môže tak osloviť, alebo sa mu zapáči to remeslo, že sa rozhodne, a toto by som chcel vedieť. A presne o tom je ten festival, že vám ukáže, aké vôbec remeslá existovali, aké dnes sú a čo tým remeslom dokážem spraviť. Možno si vyrobím lyžičku, alebo ukujem podkovu pre koňa, alebo vyrobím taký krásny šperk, ktorý máme za sebou. aký zmysel to má pre Kežmarok? Pre Kežmarok bolo vždy mesto cechov. My sme tu v 14. storočí mali taký istý veľký počet cechov ako v Bratislave. Vždy sme boli remeselné mesto, vždy tu žilo množstvo šikovných remeselníkov a pre nás je to symbolika, že sa chceme venovať tým tradíciám, ktoré naši predkovia mali. A mesto Kežmarok chce, aby sa nielen udržiavali, ale aj sme oslovili mladú generáciu a ich zachovali pre budúcnosť. A druhú, pre mesto Kežmarok sme takým centrom remeselníkov, nielen študentského remesla, ale aj európskeho ľudového remesla a iných festivalov. Ako dlho trvali prípravy na tento deň? My sa pripravujeme prakticky už od posledného dňa alebo ukončenia Festivalu študentského remesla. Hľadáme témy s mladými ľuďmi, s našimi žiakmi, s kolegami a najdynamickejšie to je posledné 2 mesiace pred Festivalom študentského remesla, čiže apríl, máj. Ja som vyučený remeselník. Robím remeslo od svojich 15 rokov a to remeslo ma baví. V podstate stačí mať trošku šikovné ruky alebo aj umelecké vlohy a deti nemusia ísť rovno na dáku umeleckú školu. Sadať na, herectvo alebo na, neviem na čo. Ale keď je človek zručný a vždy v histórii platilo remeslo má zlaté dno. Z akého obdobia máte šaty? Úprimne, tieto sú taká moderná interpretácia renesančného obdobia, ale už pomaličky postupne barokového. Aké remeslo sa vám zatiaľ páči najviac? Dlhé roky som bola v porote kaderníctva, ale tento rok som aby som to správne povedala, odevná tvorba a veľmi ma to baví zatiaľ vidieť tie kostýmy a outfity, ktoré tí študenti šijú. Čo by ste odkázali malým žiakom? Aby sa venovali svojej tvorbe, svojmu remeslu a aby ich to bavilo naďalej. Aké remeslo sa ti najviac páči? Kováč. A tebe sa aké páči? A buvník. A ako dlho jazdíte? Ja jazdím 5 rokov. Ja jazdím 4. Ja jazdím 7 rokov. Ako sa volajú jednotlivé kone? Tento je Aramis, toto je Bristola, toto je Gaston. Čaute.